strechár. Žiaci postupne získavajú vedomosti a zručnosti, ktoré súvisia so zhotovovaním a opravami rôznych druhov krytín, striech a strešných konštrukcií. Absolventi sú pripravení samostatne vykonávať činnosti vyplývajúce z povolania pokrývača, tesára, klampiara a izolatéra. Naši žiaci sa v posledných rokoch umiestnili na popredných miestach na rôznych súťažiach pokrývačov doma i v zahraničí.